Požiar sa rozhorel nad mestom Gelnica. Okolo poludnia hasiči pôvodne vyrážali k požiaru suchej trávy pri miestnom amfiteátri. Silný vietor však zapríčinil to, že sa od trávy chytil aj lesný porast a neskôr i stromy. Hasiči požiar likvidovali až z 3 strán tohto kopca. Rýchlosť horenia bola enormná. Podľa vyjadrenia dobrovoľných hasičov sa živel šíril rýchlosťou 10 metrov za sekundu. Oheň sa rozšíril až ku obci Žakarovce. Nad Gelnicou zasahovali profesionáli z Gelnice a Spišskej Novej Vsi. Nápomocné im boli aj veľké skupiny dobrovoľníkov. Počet týchto príslušníkov hovorí o tom, že je to veľký požiar, ktorý sa rozšíril aj do lesného porastu. Z jednej strany už sa nám rozširoval aj ku obytným domom. Uprostred požiaroviska sa ocitli aj dobrovoľníci z Gelnice a okolia. Tým išlo doslova o život. Plamene mali pár metrov od seba. Plamene preskakovali ponad hlavy. Ohnivé jazyky sa s ničím nemaznali. V momente im podľahla tráva, aj stromy ihličnany horeli ako fakľa. Je to viacej než vážne. Prakticky pomohla by ťažká technika plus vrtuľník. Jednoznačne. Horia stromy, borovice a už toho ide po korunách povrchu. Hasiči nakoniec zlokalizovali požiar po takmer 6 hodinách ťažkého boja. Príčina vzniku je takmer jasná: vypaľovanie trávy. Vinník sa v tomto prípade bude hľadať veľmi ťažko. Takýto požiar miestni nepamätajú niekoľko rokov. Podľa informácie od hasičov ho budú likvidovať ešte niekoľko hodín. Z Gelnice pre televíziu Joj Matúš Gavlák.